Som čistý naturál. Chlapci, to začína moja cesta. Takže dneska dáme biceps, tam vidíte brúško, poďme na to. Prvá séria. Takže prvý cvik, tu máme klasické jednoručky, ja zdávam 4 série po 15. Je to ťažké, ale zvládame to. Druhá sérika, poďme na to. Pri tomto cviku zapájam celé ruky, takže tým pádom to je aj ťažšie. Druhá séria za mnou. Pí veľa čistej vody. Som čistý naturál. Cvičím zhruba pol roka. Mesiac berem kreatín a proteín. Mojím snom je mať spoluprácu s Jimbym. A ja vám dokážem, že do pol roka maximálne budete používať môj kód. Dáme si tretiu sériu a tentokrát zasa takisto ako tú prvú. Čiže 10 kg po 15 na každú ruku. Do konca prázdnin chcem mať 65 kg. Mám asi 60,5. A teraz pokračujeme poslednú sériu, takisto ako tie 3. 4x3 je 12. 120 krát som zdvihol činku. Fú, ty kokso. Teraz sa presunieme na toto. 4 séríky s desiatkami váhou. Nastavíme si váhu, pohodlne si sadneme a cvičíme. Zdalo sa mi to mega ťažké, pretože som si tam nastavil 15 kg a nie 10, takže som to mal ťažšie. Ale tak v pohode. Ten pocit, keď mi došlo, že som tam mal 15 kg. Ale nič sa nedieje, pokračujeme ďalej a dáme si druhú sériku. Tentokrát iba po 10. Malá pauza a pokračujeme ďalej s treťou sériou po 10. A s váhou tiež 10. 10. Ešte jedna séríka a ideme na posledné 4 séríky s tým. Nechce sa mi. Konečne posledná séria s týmto strojom a čaká nás posledný stroj na biceps. Toto je tá najlepšia radosť. Chlapci moji, je to akože dosť ťažké. 4/10 je. Tento cvik sa nazýva striktný bicepsový zdvih. Ja ho robím 3 krát po 3 série, čiže najprv horok, potom celé a nakoniec iba spodok. Práve som si uvedomil, že som nenatáčal 2 série. Dával som si 2,5, čiže som tam mal teraz 7,5 na jednej. Nedal som to ani 3 krát. Teraz si dodáme celé 10 opakovaní po 4 série. Ty kokos. Neuveriteľné. Toto potrebuje odber proste. Treba byť. Ešte 2 série s touto chujovinou. Budník je 9:30. Včera som tu bol o 11:30 v noci. Je to najlepšie, keď tu je prázdno, že nikto tu není, iba ja. Poďme na tie 2 série ešte. A hlavne nezabúdajte dobre dýchať. Nádych a výdych. Prečo ten pot musí ísť do očí, ty kokos? Prečo? Keď je takéto horúco, úplne sa potíte, berte si uterák, aby ste nesmrdeli celý ako ja teraz. Tie lavičky chce ísť tiež po vás niekto. Dodržujte hygienu s uterákom. Takže to je prvá rada, keď idete do fitka, ok? Pri tejto sérii som už nevládal. No to není moc ťažké tu na toto. Mňa proste štípe ten pot, ktorý mi ide do očí. 3 séríky, takto. A biceps je hotový, ok? Poďme na to. Teraz si dáme 3 série z dola do stredu, čiže zahrňujeme ten spodný biceps, aby bol dlhší. Fuj. A ak máte nejaké nápady ešte na nejaký biceps, tak píšte do komentárov. Keď to tak pozerám spätne, tak to je úplne najviac zbytočná séria, aká kedy bola. Posledná séria z bicepsu a idem na brucho. No, toto už je o čosi lepšie. Zase si dáme poslednú sériu s týmto po 10 opakovaní. Čo musíte spraviť, ako keď dokončíte jeden cvik? Odložiť svoje naradie tam, kde býva. To si zaslúži odber. Hotovo, idem na brúško. Tento cvik si dám 15 krát po 3 série. Dnes som to už fakt nedával, tak to aj tak vyzerá. Posledná séríka v tomto stroji hnusnom. A konečne posledných 15 opakovaní pri poslednej sérii na tomto stroji. Teraz dáme po 15 opakovaní 3 série na tejto lavičke, čiže brúšáky. 15 stačí určite, treba po sebe zasínať. A zasa pokračujeme a už bude posledná séria na tomto stroji konečne. Treba zaflexiť. Nedávam to. Ešte 4 série a idem domov.
Keďže to treba natočiť z každého uhla, tak sme poslednú sériu po 10 opakovaní a uložíme potom na posledný stroj 3 opakovania a končíme. Dobrú noc. Nevidím. Môj posledný stroj, posledné 3 série, poďme na to, už končíme. Tu si dáme zasa 3 série po 15 opakovaní. Nech ja som si stopol nahrávanie a nenatočil som posledné 2 série. Dokončil som dnešný tréning, takže majte sa. Zazdieľaj ma Jim Beamu. Nech mám s nimi spoluprácu a môžem urobiť nejaké súťaže o nejaké veci, OK? Posledná vec, čo som nepovedal, treba si za sebou upratať, piť veľa vody, pozasínať, pozastarať okna, keď idete preč a používajte uterák. Čaute.